precadipu Deťom vlastne sme vysvetlili som vysvetlila na výtvarnej výchove, o čo vlastne pôjde, či do toho pôjdeme. Páčilo sa im, urobili sme návrhy a tieto návrhy teraz realizujeme. Vlastne sú to detské nápady, ktoré by tu chceli deti mať na Luniku. To, čo sa im páči. Športovci, príroda, minulosť Rómov. Určite v tom vidím zmysel, že aspoň takouto cestou, že im pripravíme nejaký program, tak im môžeme zlepšiť deň alebo aj prázdniny. Keď oblasť je peknejší, tak ľudia sú šťastnejšie a chcú niečo viac v živote. Chcú viac robiť, chcú viac vo svoje doma niečo robiť, tak myslím, že to je dobrý začiatok pre niečo viac. I ragazzi sono meravigliosi. Certo, magari alcuni sono un pochino più impetuosi, però sono molto gentili e sono molto affettuosi. No, rozhodne som šťastný za to, že sa tu namaľuje plot. Myslím, že to pozdvihne náladu veľa ľudí a rovnako aj deti, hlavne deti. Ide to, počasie nám praje, deti sú plné elánu, chcú pracovať, takže zatiaľ sa nám to dári, takže som spokojná.